Čaute všetci, ktorí sú Bodybeat Workout. Som na vodnom diele na tomto mieste, pozrite sa presne, kde je na tejto ľavej strane váhu. Bude naša súťaž 27.5., čiže budúci útorok o 6. večer sa tu všetci stretneme, tu začne súťaž a teraz si ukážeme, ako tá súťaž bude vyzerať, ktoré cviky pôjdeme, koľko opakovaní a tak ďalej, aby ste mohli ešte čo to potrénovať dovtedy. Takže prvý cvik ukáže Mišo, ja vám budem dávať k tomu nejaký koment. Prvý cvik bude výbeh, stade z dola vidíte tam Miša. Poď Mišo! Budete špurtovať, čo to dá. Dobre, takže prvý cvik bol tento dobeh, hneď po behu sa ide na cvik číslo 2. Cvik číslo 2 budú drepy, hneď po behu idete drepy s výskokom, pomáhate si rukami a všetko pôjdeme po 30 krát, každý jeden cvik po 30 krát. Chalani, baby pôjdu 20 krát. Tretí cvik bude plank a budete väčkovať nohy, čiže ste v planku a ráta sa 1, 2, 3, 4, 5, znova do 30. Štvrtý cvik, pôjdete hneď na brucho, nohy, spodky nôh budú prilepené o seba, kolena od seba a idete dozadu, musíte sa dotknúť dlaňami zeme a hore do rozpaženia. Hej, to je 1, 2, 3. Ďalší cvik, preskakovanie cez karimat. Hej. Preskočíte z nožmo, otočím sa, predtým musia ísť vždy na zem. Preskočím, otočím sa. Takže 1, 2, 3, 4 a tak ďalej do 30. Šiestý cvik, budeme mať triceps, takisto 30 opakovaní. Dobre. 7. cvik budú ramená. Osmý cvik. OK, daj 9. 9. Chrbát vystretý. A posledná 10. chuťovečka, angličaky. S tým, že musíte ruky zdvihnúť nad zem. OK. Tak ešte raz opakujem, všetko idú chalani po 30 opakovaní, báby to idú po 20 opakovaní. Chcem, aby boli trojčlenné týmy zmiešané, to znamená, že budú 2 chalani a 1 baba, alebo 2 baby a 1 chalan. To je úplne jedno, ale predpokladám, že to bude tá prvá varianta. OK, to je asi tak všetko, tak stretneme sa tu 27.5. maja v útorok večer o 6. Tešíme sa na vás. Čau.